Čaute guys, vítam vás pri ďalšom videu z Battle Royale. Neviem, ja rozmýšľam, že zajtra natočím nejaké videjko z Lego Fortniteu, aby trošku bola zmena, lebo zmeny musia byť. Rozhodol som sa, že budem dávať aj do pozadia zvuk. Neviem, či sa vám to bude viacej páčiť alebo nepáčiť. Poprípadne napíšte do komentu, že či by ste chceli, aby som natočil furt Battle Royale. Ozviem sa v Battle Royale. Ozviem sa, keď dopadnem asi. No dobre, už sa vám ozývam z hry. Padajú tu so mnou ďalší ľudia, čo dúfajme, že nebude nejaký extra problém. Kde je ten Havinko? Dobre, jeden down. Neviem, koľko ich tu bolo. Pre mňa to nezaujíma, dúfam, že ich tu nebolo nejako 10. Fú, čo ja viem, toho si dám dole a to. No poď! Mám maličký surprise pre teba. Dostal crack? Yes, dobre. Yes, dostal headshot. No. Viem, že vás asi takto videjka nebaví, keď tu komentujem, tak som sa rozhodol, že budem doprčiť sa. Že budem hovoriť nejaké, čo ja viem, veci, čo sa mi stali v škole, alebo tak. Aby to furt nebolo o nejakých random vecách, čo budem vyprávať, aby vás to aj trošku teda bavilo. No. Takže teraz si dajme taký... Teraz vám poviem storytime, čo sa mi stalo v škole. No, takže raz, keď som išiel do školy, tak sa mi stalo to, nestalo sa mi nič, ale keď som raz išiel zo školy, tak som sa rozhodol s chlapcami ísť na skateboarde, neviem prečo, dole školským kopcom, hej, to je tak strmý kopec, že fúha, to bolo extrémne strmé, no. A ja ako najväčší genius som sa rozhodol ísť úplne z hora dole z kopca, no. A jak som išiel, tak sa mi stalo to, že som spadol v plnej rýchlosti do jarku a nechcete vedieť, čo sa mi stalo. Normálne som si rozsekol koleno. A ešte tam mám doteraz jazvu, hej. Doktorovi sme frčali hneď, keď sme keď to rodičia zistili, keď som im to ukázal, ty kokso, to bola nechutne veľká rana, to... Neviem ako... Ty kokso, to sa môžete opýtať mojich rodičov alebo mojich kamarádov. Ešte sa ma pýtali, že či to domov sám zvládnem a či mi nezavolajú sanitku, ale ja som povedal nie, lebo... Nie som nejaká padavka. No. A jak som išiel do tej... nemocnice, tak mi pichli rovno do svalu, hej. Keď ti do svalu pichnú umrtvovacú injekciu, to extrémne štípalo, samozrejme som neplakal, ale ty kokso, tá bolesť, ja som normálne som driapal do tej sedačky a proste to bola extrémna bolesť. Plakať som neplakal, možno, že jedna alebo dve slzičky mi ušli.
proste ušlo pár slovíčiek, ale ty kokso. Fúha, nech sa ti zažiť. Ešte tam mám, teda nám tam dostaneš navždy. Takže keby ste chceli, aby som vám ukázal tú ranu, tak kľudne napíšte pod toto video. Rád by som videl tú tvoju ranu, a keď to nevadí. No. Ja samozrejme poviem áno, alebo nie, záleží, keď budem mať čas asi. No, ne, samozrejme poviem áno, ja som nie taký zlý. No. Takže poviem, že áno, natočím videjko, a natočím možno, že aj storytime, ako sa mi to úplne dopodrobná stalo. Aby ste mali možno trošku prehľad. No, jasne, teraz 10 ľudí sem po mne pojede. Som nechcel! No, do prčic. Jaj, nevadil som sa z novej hry. Ja viem, voľakej sa sekám, sorry, alebo voľakej moja veta nedá zmysel, ale som zažratý do tej hry, keď je nejaký veľký fight. Takže tak. Takže ospravedlňujem sa, snažím sa na to dávať pozor. Takže ideme si napríklad padnúť. Ja neviem, uvidíme kam si budeme chcieť padnúť, kam. Vieš čo, idem riskovať so svojím životom, však prečo nie? Aj keď viem, že toto je video a nemal by som to riskovať so svojím životom, ale kašľam na to. No. Poviem ďalšie asi skrátenejší storytime. Jak som dal svoj prvý no-scope. No. Bola sa sezóna chapter 3 season... Čo ja viem, aká mohla byť season? Season... Dajme tomu, že season 1. No. A bolo tam také mestečko, kto ho vtedy hral, tak vedel, že tam, tak vie, že tam bolo mestečko, že Rocky Reels. Dobre. Dobre, tak sa ozvem z novej hry teda. Tak sa ozvem z novej hry, no. Ja viem, umrel som moc skoro, no. Dobre, nehejtujte ma, proste, nedarí sa mi. No. Takže kde som skončila? Aha, o tom Rocky Reelse. No to Rocky Reels bolo také malé mestečko. Také, no, mestečko na púšti. A
Ja som si padol do domu, kde som si myslel, že bude extrémne veľa lootu a padal tam so mnou ďalší týpek. No. Jediné, čo som tam našiel, bola heavy snajperka. A týpek si odniekiaľ zobral, ja neviem, sa mi zdá, že čo to bolo, neviem, proste si odniekiaľ týpek zobral pumpu, ale nie pumpu, ako už som brokovnicu mal, no. A išiel hore schodami. Ja som si myslel, že by som mohol no-scope, tak jak bol už asi tesne pri mne, na tých schodoch, tak som vystrelil, dal som mu no-scope, asi headshot, neviem. Hej, vtedy som dal svoj prvý no-scope, ja som hučal na celú svoju izbu, že no-scope! Ja som mu dal no-scope! Môj bratranec, čo som mnou hrával, nepoviem na jeho meno, nepoviem ani jeho nickname, nepoviem nič, lebo proste nechce sa mi. No, a s ním, čo som hrával, on taký, že neverím, ukáž. A fakt! On dal no-scope, alebo ty si dal no-scope. A nebudem hovoriť moje meno. Či sú meno. Alebo meno niekoho druhého. Sorry, myslíte si, čo chcete, ale ne. Ešte som sa ani s ním nedohodol, že či môžem tie mená hovoriť, takže preto pre istotu ich nehovorím, aby mi nevydali. Aha. Takže tu sme asi tiež skončili. No, takže tak. Pozriem sa z novej hry. Ozývam sa z brusu novej hry. Skúsim teraz asi vyhrať. Alebo aby som neskapal hneď prvý. Rovnaké predplatné, rôzne návody. Takže tak, dúfajme, že nejako neumrem a všetko bude OK, takže padneme si napríklad do tohoto kolosea. Tam, keď si povedáte, tak z minulého videa tam sa mi sakra dobre hralo. Tu som dal toľko kilov vtedy. Vyber si vlastné dobrodružstvo pri Tu som dal celkom veľa kilov, takže dúfajme, že tu zase neumriem ako prvý, že? Klepnutím na banner Aby mi to nikto Padal si zatiaľ iba jeden, dvaja. A vieš čo, ja to nejako skúsim uhrať. Neviem ako, aj teď. Počkaj, tu som mal jeden quest s týmto, ale načítaj sa doslova v tomto boxe. To ukážete byť tak nápadný, že nikto si vás nevšimne, ty kokso. To je ináč velice dobrá vec, keď chcete, aby ste vyzerali ako blbci. Takže pardon, ale na čo to sem pridali? Dobre, ja už si skoro lebo si prestáva byť sranda. Crack 34. Down.
Dobre, ďalší down. Oh, bože môj. Teraz som sa asi posral, lebo na mňa nabehlo miliónky ľudí. Miliónky ľudí sa na mňa nabehlo. Takže tak. Prehľadám, či by to náhodou nebol nejaký dobrý loot. Neboli taký zaostalý, hlavne s tým jarkom, to jarko ja mám šedé. To je hrozné, aha. Ja to nechcem. Mám toto. Ja sa nechcem ani vyjadrovať, ako to vyzerá. Niektorí budete vedieť, ako to vyzerá, a niektorí, keď nie, tak sorry. Toto je až na mňa moc. No, si debil? Som mŕtvý. Kto povedal, že som mŕtvý, však mám šoklivý. Tak. Let's go. What are you doing? Hlavne ma nehitnú, dobre. Akože... Ja žijem! A samozrejme... On je tu. On si ma našiel. On ti ma našiel! Ty kokso, ja som dostal infarkt. Neviem, aký je, no. Treba vyskúšať každého nepriateľa. Ja si najmä toto NPCčko, hej man, poď so mňou. Ďakujem, toho som potreboval. To je taký pes ten typek, ale takto čo mi dal? A prečo všetci, čo majú korunku, hrajú, aké by im šlo o život? Man, je to len korunka, ja viem, že teraz v dnešnej dobe všetci, že
to není len korunka, to je to najdôležitejšie, čo vo Fortnite môžeš získať. Počuj, Marčak, to jak ty môžeš existovať bez korunky, to sa nedá, to sa nedá. Sa dá. Ja ti poviem, že proste skús nehantiť tie korunky a uvidíš, že dáš ide bez nich. Kde ten tocí, hej. Prečo si není môj friend? Už si. Surprise! Easy kill. OK. To som nečakal, že to budú také easy killiky. On si ma našiel ten pes. To je on! Ten pes si ma našiel. Ľudia, ja mám posledný shockwave. On si ma našiel. Ne. To je pes! A víš čo? Dobre, ja viem, že toto video bude asi predĺžené. A to sa na mňa nehnevajte, ten, kto to nebude chcieť pozerať, nemusí. Otravný psisko toto bol. Jaj, nervy som s ním mal. Otravný pes to bol. Dostal krek. Ten blad s medailonom. Dobre. Aha. Zabiješ moje písičko.
jasné, že ma zabije ten pes. Dobre, tak čaute.